Na začiatku bola láska ku káve a rozhodnutie ponúknuť aj u nás na Slovensku čerstvo praženú kvalitnú kávu. Podarilo sa a káva z pražiarne Ebenika je dnes známa aj za hranicami a ochutnali ju viaceré svetové osobnosti. Ako biznis s kávou funguje, čo musí spĺňať dobrá káva a oplatí sa ešte dnes podnikať v gastre? Odpovie mi Marek Fajčík, majiteľ rodinnej firmy Ebenika Coffee. Vítajte pri sledovaní relácie Len peniaze nestačia. Marek, vítaj. Prajem ti pekný deň. Ahoj. No tak pravdou je, že ty už 15 rokov robíš s kávou. Si v tom biznise úplne ponorený, pretože to máš ako rodinnú firmu so svojou manželkou a možno už aj viacerí sú do toho zapojení. Ale ako to ty máš vnútorne? Máš pocit, že ešte stále je kam ísť? Stále máš ten vnútorný motor a energiu? No, vďaka Bohu áno. Ten vnútorný motor stále mám. A ja to mám vnútorne tak, že nemá taká vôľa učiť sa nové veci, objavovať, napredovať, stále sa vzdelávať a užívať si v podstate to, čo nám ten svet kávy prináša. Lebo ten svet kávy je naozaj veľmi emočný, veľmi farebný, veľmi zaujímavý a za tých 15 rokov naozaj nebol ani jeden rok rovnaký, že stále sa nám darí objavovať nejaké nové atribúty, ktoré tá káva prináša. Čiže stále je tam niečo nové a to ťa určite baví. Áno. Ale ja sa ešte vrátim tých 15 rokov dozadu, kedy si ty s tým aj so svojou manželkou, kedy ste s týmto celým začali. No tak pravda je, že aj ty si ten prípad, ktorý pracoval v korporáte, áno, dokonca v oblasti farmácie. A si jednoducho povedal si sebe, že stačí, skočil si a potom teda prišiel ten biznis kávom. Ale spomína si ešte na to obdobie, kedy si končil v tom korporáte? Bolo to ľahké rozhodnutie, alebo to trvalo nejaký čas? No to rozhodnutie samo o sebe nebolo vôbec ľahké a ani to nebolo, že krátke. Že to rozhodovanie, ten proces bol dlhší, pretože tá káva nám tak akože vrástla do života. Najprv bola chuť spoznávať a zisťovať, že ja som vďaka svojej práci dosť cestoval a spoznával som teda krajiny aj cez jedlá, cez nápoje a tam som zistil, že káva chutí inak, ako v tom čase chutila na Slovensku. To sa bavíme naozaj, že 15, 17, 18 rokov dozadu. A vďaka tomu začal som si kupovať rôzne kávy. Doma sme ich s manželkou Dankou ochutnávali, skúšali, analyzovali. Posúvali sme ich svojim rodinným príslušníkom, kamarátom, známym. A ich reakcie boli veľmi pozitívne. Teda nielen, že nám chutila káva, ktorá v tom čase už bola trošku niekde inde, ako boli tu, kde naozaj na Slovensku kávy pred tými x rokmi boli len dovozové a len také, nazviem to, že supermarketové, dá sa povedať, v súčasnom jazyku, tak tam sme pochopili, že pravdepodobne je tu nejaký priestor na to, aby sme tú našu vášeň, to hobby, postupne pretavili aj v nejakú zmysluplnú činnosť a volajme to, že podnikanie. Uhum. A toto všetko, toto rozhodovanie, že mohli by sme s tou kávou začať podnikať, sa dialo ešte počas toho, ako ste boli zamestnaní v tých firmách, alebo to bolo už až po tom skoku a po tej výpovedi, že tú lásku k tej káve premením naozaj na ten biznis? To rozhodovanie bolo už ešte počas toho, vznikalo to rozhodovanie tak, mňa to vždy ťahalo k niečomu vlastnému. Ja som tam nejako taká nejaká sila ma tam vťahovala, že chcem niečo vlastné robiť. A postupne z toho hobby, káva ako hobby, začalo to prerastať v takú, že reálnu firmu. A my sme najprv utlmili svoje aktivity v tých korporátnych firmách, kde sme pracovali. A postupne sme sa začali viacej venovať práve Ebenike. A jedného dňa už naozaj, že tá korporátna kariéra boli dvere zavreté. A bola pred nami, že veľká pláň. A len my dvaja v podstate a veľká chuť ísť ďalej a skúšať, či s tou kávou dokážeme uspieť. Mali sme pochybnosti samozrejme, nebolo to ľahké, pretože vieš, ako v korporáciách je o všetko postarané, nemusíš v podstate riešiť existenčné veci, pretože
schvália ti budžet, ja som bol finančný riaditeľ, takže sme riešili práve tieto budžetové veci. Materská firma ti schváli budžet, vieš presne kroky, máš to nalinkované, ideš. V podstate tvoj performance veľmi závisí od teba, ale to okolie ťa drží. Kdežto keď ideš do niečoho svojho a vlastného, tak o to je to ťažšie, pretože od prvého dňa si zodpovedný len sám za seba. A nemáš nikoho, komu by si zavolal, že materská firma, pošlite mi niečo know-how, pošlite mi peniaze a tak si odkázaný na seba. Takže v tomto to bolo také zaujímavé, také čarovné. A to ešte nebol čas, kedy ako je teraz, že tu boli startupy, že máš výborný nápad a vieš zohnať ľahšie peniaze. Vtedy to bolo oveľa ťažšie. No a ďalšia vec bola, že ten sektor praženia kávy ešte tu len vznikal. Takže ani toho know-how nebolo veľmi lokálneho, kde získať. My sme naozaj študovali sme knihy, ktoré sa dali v tom čase zohnať. Internet nebol taký rozvinutý. Cestovali sme, jazdili sme po rôznych pražiarniach a toto bol taký ten začiatok. No odvážni ste teda naozaj boli a ja sa tak pýtam, že aká musí tá láska ku káve byť veľká, aby sa naozaj premenila až na nejaký biznis, lebo kávu má rád takmer každý, ale nie každý sa odváži na toto. Tak... No obrovská, musí byť obrovská. A napríklad, keď to porovnám s tým korporátnym životom, tam je to také nalinkované, tvrdé. Tá veľakrát, nechcem to nejako generalizovať, ale veľakrát je to tak. Tá káva je viac taký ten emočný, spájajúci prvok a prostredníctvom kávy sa vieš dostať do rôznych oblastí života. Keď si to tak povieme, že káva je každodenný nápoj. Je to nápoj, ktorý po vode, je to možno druhý nápoj, ktorý kávičkári pravidelne každý jeden deň pijú a má rôzne také atribúty. Že nie je to len, že môže sa na to pozerať iba ako na produkt, akože káva od zrnka až po šálku kávy a po ten nápoj, ktorý vypiješ, ale nie je to len o tom. Je to jednak o tom kofeíne, ktorý tam máš, jednak o tom, že sú tam aj ostatné látky, vitamíny, rôzne minerálne látky a tak ďalej. Je to socializačný faktor, to znamená, že káva spája ľudí, lebo si ideš sadnúť na kávu. Je to aj o tom, že káva podporuje nejaký športový výkon. Je to aj o tom, že káva vplýva na zdravie, či už na nejaké neurologické záležitosti, alebo aj na kardiologické a tak ďalej a tak ďalej. Že naozaj tá káva a cez tú púť a príbeh tej kávy ty vieš naozaj otvárať rôzne tak akoby komnaty a pozerať sa na tú kávu nielen ako na produkt, ale takého širšieho pohľadu. Naozaj veľmi zaujímavo vnímaš kávu a zaujímavo o nej rozprávaš. A ja som sa dočítala takú vec, že ty dokonca tvrdíš, že keď nie je vhodne vybratá káva napríklad v nejakej reštaurácii, alebo nie je tá káva kvalitná, alebo je zle pripravená, tak ona môže úplne zničiť celý gastronomický zážitok tých ľudí, ktorí do tej reštaurácie prídu. Tak naozaj má káva až takúto moc? No v tom gastre, a to znamená v tom reštauračnom biznise, áno, a tá káva má presne takúto moc. Predstav si, že ideš do dobrej reštaurácie, a samozrejme dôležitý je, ideš tam prvýkrát, dajme tomu, hej. Je dôležitý ten prvý dojem, ako vo všetkom. Potom dostaneš veľmi kvalitné jedlo, a viacchodové a väčšinou na záver máš zákusok a potom máš kávu. A keď tá káva nie je kvalitná, nie je dobrá, je to taká bodka na záver, tak ti pokazí ten dojem z celej tej večere, dajme tomu. Výskumy dokonca hovoria, že sú také dva body, ktoré, podľa ktorých ľudia hodnotia tú reštauráciu. Dva body, ktoré sú že záverečné dve bodky. A to je, že ako funguje komunikácia a ten čas, odkedy si vypýtaš účet, a vlastne a káva. Káva a účet, hej, že ako tieto dve veci fungujú, to znamená, či je káva kvalitná, dobrá, či drží tú latku kvality toho jedla až do posledného momentu a potom, či tá služba, to znamená, že prosím, budem platiť, nečakáš dlho na účet a tak ďalej, či toto netrvá dlho a či to profesionálne zvládnuté. Že toto ti dokáže naozaj ten dojem z tej večere veľmi, veľmi ovplyvniť.
Tak všetci, čo majú reštaurácie, nech si dávajú pozor aj na to, ako majú kávu, však ponúkajú. No, no dobre, ale vy ste teda začali s tým pred tými 15 rokmi, ale na začiatku ste trošku len tak ako skôr sondovali a vyciťovali si, že aký je tu na Slovensku trh a úplne vážne ste to začali brať až v roku 2013, keď ste sa dostali so svojou kávou do takej Coffee Review, ktorá je v New Yorku. V New Yorku to bolo, myslím, v USA. V USA. Berkeley. Tak je to významná vec, keď sa nejaká slovenská firma dostane, a čo slovenská, keď sa vôbec nejaká firma dostane do tohto zoznamu a jej káva? Je to veľmi významná vec. Teraz nehovorím to len preto, že to dosiahla naša Ebenika, ale treba si to zobrať v takom nejakom kontexte, že bolo to pred 10 rokmi. Bolo to, keď tu pražiarenský sektor a sektor kvalitnej kávy iba začínal a vrcholom pôžitku a pitia kávy boli tu tie spomínané teraz už supermarketové kávy, keď ich môžem takto nejako nazvať. Nechcem ich tým dehonestovať, len jednoducho je to tak, je to iná úroveň kvality. No a v tomto čase my ako štvorročná firma, v podstate 3,5-štvorročná firma, sme sa dostali do Coffee Review a to hodnotenie, ktoré tam sme dostali, to je najväčšie svetové hodnotenie kvality kávy, slepo testované vzorky, tisícky vzoriek z rôznych pražiarní z celého sveta. No a tam je to potom rozdelené po takých kategóriách a my sme sa dostali do top 10 espresso káv Európy. Tak akože v kontexte tohto času je to ohromné. Áno. Je to veľká vec. Tak. Tak ale povedz, aká musí byť dobrá káva? Čo musí spĺňať? No, môj pohľad je taký ten, čo si pomenoval, že sa na to trošku pozerám asi inak. Vychádzajme najprv z toho samotného produktu. To znamená, že káva by mala byť naozaj, že kávovník, ako teda rastlina by mala byť šetrne, pekne, kvalitne, dobre vypestovaná. Zrno by malo byť, tie kávovníkové zrnka by mali byť dobre pozbierané a väčšinou ručne sú zbierané v tejto kvalitatívnej úrovni, s ktorou my robíme. Obchodované s kávou by malo byť férovo, nemali by tam byť rôzne také nekalé praktiky, kedy sa, neviem, mnohokrát to stáva, že veľké korporácie, ktoré obchodujú s kávou, tak naozaj tým farmárom platia veľmi málo, takže je to také férové jednanie, detská práca by tam nemala byť a všetky tieto atribúty až po skladovanie a dovezenie kávy, upraženie a následnú prípravu predurčujú to, aby ten výsledný nápoj, ktorý dostaneš do šálky a ktorý si ideš vychutnať, aby naozaj bol takýto. Hej, že bolo to všetko tak urobené, ako to má byť. V tom kávovom svete sa tej najvyššej kvalitatívnej úrovni hovorí výberová káva alebo specialty coffee. No a tuto, u mňa to tu nekončí. Toto iba tak, nechcem povedať, že začína, ale tak na pol ceste. Že tá káva má tú úlohu odtiaľto, si myslím, že ešte širšiu, ako bol ten proces do tej šálky. A to sú práve tie veci, že ako tá káva bude chutiť. Ako nám napríklad podnieti nejakú diskusiu medzi nami dvomi, keď si dáme tú nejakú kávu a dajme tomu, tebe chutiť bude, ale nechutiť nebude, tak ak máme dobrý vzťah a vieme sa o tom porozprávať, tak podnetíme nejakú diskusiu o tom. Hej. Potom ďalšia vec je, že ako tá káva môže napríklad stmeliť rodinu, ako môže stmeliť nejakú komunitu, ako môžeme napríklad my ako pražiareň prostredníctvom kávy ovplyvňovať život napríklad tu na Slovensku v komunite alebo tu na Slovensku medzi kávičkármi, poťažne aj ako u pestovateľskej krajiny, život tých farmárov a tak ďalej a tak ďalej. Tých naozaj, že tých tém, ktoré tá káva prináša, je neskutočne veľa. Napríklad ďalšia, ktorá ma teraz napadla, je aj o tom, že ako môže káva prispieť k dobrému fungovaniu firmy. Napríklad. No hej? Ako? Že keď majú dobrú kávu, tak budú lepšie pracovať? A určite áno. S väčšou radosťou? Určite áno, s väčšou radosťou. Tam napríklad my máme konkrétne príklady. My máme konkrétne príklady. Menili sme napríklad v jednej IT firme, sme menili kávu. Prišli sme vlastne tam, spravili sme ochutnávku, vybrali si jednu z tých našich káv, ktoré ponúkame. A po istom čase pán riaditeľ, som s ním mal znova stretnutie, a on mi hovorí, že veľmi ďakuje za to, že si vybrali Ebeniku a že ľuďom veľmi chutí, pretože sa im dejú viaceré javy. Jeden z nich je, že ľudia mu nechodia piť kávu niekam do kaviarní pomimo.
To znamená, že nestrácajú 20-30 minút na každej jednej káve, ktorú si dajú niekde v kaviarni. A druhá vec je, zdržiavajú sa vo firme, v kuchynke, pri tej káve diskutujú, brainstormujú, niečo ich napadne, nové, to znamená, že tvorivo pracujú. A tým ušetrením toho času, ktorý strávili mimo firmy, tak on vlastne zistil, že môže prijať ďalšie projekty, na ktoré nemusí hľadať nových ľudí. Takže v podstate mu to šetrí veľmi veľké prostriedky a len výmenou kávy dosiahol toho veľmi veľa. Podľa toho, čo hovoríš, tak naozaj tá káva má magickú moc. A existuje aj niečo také ako trendy v káve, že v každom období chutí niečo iné. Ty to vieš určite nejakým spôsobom posúdiť, lebo 15 rokov si v tom. Tak čo nám chutilo možno pred 10 rokmi a čo nám chutí teraz? Keď sme začínali pred tými 15 rokmi, tak chute, ktoré slovenskí zákazníci, kavičkári mali radi, boli také tradičnejšie. To znamená také, že horkejšie chute, trošku sladšie chute a také, Taliani to majú, že bar blend sa to volá, to je vlastne typický blend, ktorý sa používa v talianských kaviarniach. Je to väčšinou zmes arabiky a robusty, tie robusty je tam 20-30% plus minus a toto oni volajú ako bar blend. Tá chuťová, ten chuťový profil je naozaj taký horko, jemne sladký, ale nenájdeš tam žiadne ovocné tóny. V posledných rokoch sa dostáva sem práve tá chuťová preferencia postupne, kde ľudia vyhľadávajú ovocnejšie kávy. Ono to vlastne súvisí s tým, že v podstate kávovníkové zrnko je kôstka kávovníkovej čerešne. Takže v podstate káva je ovocie a ovocie je svieže, má takú svoju aciditu príjemnú sladkosť a tá horkosť, to nie je jej úplne najprirodzenejšia a určite nie jediná vlastnosť, ktorú má. Práve tá ovocnosť a sladkosť je tam dôležitá. Takže tieto ovocné a sladšie chute sa dostávajú čím ďalej, tým viac do popredia. Ono to súvisí napríklad aj s tým, že okrem tradičných príprav kávy, za ktoré môžeme v našom regióne napríklad považovať zalievanú kávu alebo moka kávovar, to známe koťogo, prípadne espresso prípravu kávy, tak čím ďalej tým viac ľudia používajú filtrované spôsoby prípravy kávy a tam práve tieto prípravy nechávajú vyniknúť tým ovocným chutiam tej kávy. Kde mnoho ľudí, keď prvýkrát ochutná napríklad filtrovanú kávu z nejakej africkej, dajme tomu Kenie alebo africkej Etiópie, tak majú taký pocit, že to je až taký, že čaj alebo džús, alebo teplý džús, alebo niečo také. Že naozaj tie chute sú trošku iné. Tomuto sa hovorí odborne, že to je, že treťovlnová alebo tretia vlna v rámci kávy. Potom sú aj ďalšie vlastne vlny, ktoré už nastupujú. A toto sú také asi chuťové trendy, ktoré sa sem dostávajú. Ďalej je to aj podmenené kávovarmi. Čím ďalej, tým viac ľudí má doma napríklad automatický kávovar, kde proste majú zrnkovú kávu, stlačia tlačítko, kávovar pomelie, pripravím espresso. Korona tomu pomohla. Takže už sme takí väčší znalci na Slovensku asi, pokiaľ ide o kávu. A myslíš, že sa tú kávu treba aj naučiť piť? Treba na to nejakým spôsobom dozrieť? Alebo proste chutí, nechutí a to je celé? No, je dobré vedieť aspoň to chutí, nechutí. Veľa ľudí, že nerozlišuje veľmi ani toto. A tam určite treba začať, že chutí, nechutí. Ako je to o takom tom vedomom premýšľaní nad tým, čo teda pijeme, hej, v tomto prípade. A potom, keď sa človek trošku zaujíma ďalej, tak zistí, že aj správnou prípravou a správnym ochutnávaním kávy a správnym podávaním kávy, tam je veľa faktorov, hej, že ako si správne pripraviť kávu, ako si správne, do akej šálky si tú kávu dať, ako tá káva byť správne, má správnu veľkosť tá káva, koľko gramov tam ide, aké má byť hrúbka mletia, a že tá šálka má byť nahriata, že tá voda by mala byť aspoň filtrovaná, hej, a proste takéto veci. A potom už, keď už tu ten nápoj máš dobre správený, tak že by si mala mať, pred kávou by sa mala vypiť voda, aby si vyplachla ústnu dutinu, nemala tam nejaké chute z predchádzajúceho, buď jedla alebo niečoho, tak potom tú kávu ochutnáš, trochu si ju najprv privoniaš, ochutnáš, povaláš si ju trošku po jazyku, po podnebi, je to podobné ako s vínom. Keď chceš
ešte zväčšiť ten efekt, tak si vtiahneš dovnútra vzduch, spravíš taký ten syčavý, čo to je, pohyb, hej, a to ti pomôže práve v tom, aby sa ti tam dostali molekuly vzduchu a vlastne ten chuťový profil ti ešte tak sa krajšie objavil, že my napríklad o tomto na našich blogoch a videách dosť vzdelávame zákazníkov, lebo naozaj, že ako vo všetkom, tým som začal túto odpoveď, že keď to robíš vedome a trošku sa nad tým rozmýšľaš a necháš si poradiť, tak vieš sa dostať na oveľa lepší úroveň. Uh-huh, tak koniec koncov pitie kávy, a ako si ho ty popísal, tak to je úplný rituál. A v zásade káva patrí medzi posvetné rastliny a byliny, tak nie sa čo diviť, že to je tak. Ale vy máte teda pražiareň kávy a ako to vlastne funguje? Pobierate alebo ochutnáte vo svete, keď cestujete nejaké druhy kávy a ktorá vám chutí a sa vám páči, tak tu si objednáte a tu začnete pražiť, alebo vám aj posielajú plantáže nejaké vzorky? Ako to vôbec celé beží? No, treba povedať, že tá káva sa pestuje v mnohých krajinách, teda kávovník tak sa pestuje v mnohých krajinách. Také najznámejšie sú tá Latinská Amerika, Južná Amerika, Afrika a samozrejme aj Ázia. Funguje to vo väčšine prípadov, okrem tých ciest a tak, funguje to tak, že už nám posielajú vzorky kávy, ktoré nám prichádzajú. Máme vlastne taký malý pražiak, pražiaci stroj na vzorky kávy. Tie si ochutnáme, vyhodnotíme, robí sa tzv. Cupping, čo je vlastne ochutnávanie kávy. My to robíme nielen tým cuppingovým spôsobom, ale aj vždycky na espresso, lebo dominantne predávame kávu, ktorá sa pripravuje espresso spôsobom. Takže to si poochutnávame, povieme si, že či nám táto káva zapadá do našej stratégie portfólia, ktoré chceme ponúkať, lebo máme v tom istú stratégiu, nie je to len o tom, že čo chutí nám, ako mne, Danke, kolegom, ale je to aj o tom, že vycítiť a zistiť, aké sú chuťové preferencie zákazníkov, a na to sa veľmi snažíme dbať. A to portfólio vystaviame tak, aby každá tá káva tam mala svoju úlohu a svoje miesto. Takže funguje to takto. Samozrejme, tých káv je ohromne veľa a my by sme veľmi radi prinášali stále niečo nové a nové a nové, ale nie je to úplne možné. A to aj z toho dôvodu, že ľudia sú v tých chuťových preferenciách dosť konzervatívni a vieš, keď si niečo obľúbiš, tak to chceš mať kontinuálne, stále. Nerad to meníš. A veľakrát to nerad meníš. Ty sa občas odvážiš vystúpiť mimo napríklad tú svoju obľúbenú kávu, dáš si nejakú inú, kúpiš si malý balíček, vyskúšaš, ale potom sa rada vrátiš. My na toto napríklad robíme pravidelné, voláme ich, že limitka. Je to taká edícia káv, ktorá sa pravidelne približne každé 2 mesiace mení. Kúpime, takto si nájdeme kávu, ktorú chceme zákazníkom ponúknuť. Kúpime pár vriec, naozaj, že limitovaná edícia, a tu zákazníkom vlastne v tejto limitovanom množstve im ju upražíme, predstavíme, oni ju ochutnajú a potom, keď sa vyberá, tak už potom jednoducho nie je. Mm-hmm. No ale naozaj vy idete až ku koreňom tej kávy, a to doslova, pretože takou najväčšou novinkou možno u vás vo firme je, že a možno to už ani nie je novinka, ale ja som sa to dozvedela len nedávno, že máte plantáže v Ugande, kde teda pestujete kávu, ale má to aj veľký presah, pretože tam pomáhate miestnym ľuďom cez ten projekt. Tak vôbec, ako to celé vzniklo a prečo Uganda práve? No ono to je taký veľmi pekný a zaujímavý príbeh. A my v Modre, tam, kde máme pražiareň, tak máme zároveň aj podnikovú predajňu. A ja som si tak raz proste pracoval, som si pri počítači a z toho môjho miesta tak vidím tak krížom do tej predajne k jednému stolu standovému. A tam stáli takí traja páni, ktorí si štrngali našimi šálkami ebenika, že dali si tam urobiť kávu a štrngali si ich. A mňa ten zvuk tak nejako že zaujal a vyšiel som za nimi, že čo sa tam vlastne deje, lebo mi to prišlo, tak bol som zvedavý, hej. Ja som zvedavý, tak som tam išiel za nimi, dali sme sa do reči. No a oni, z nich vyšlo, že boli v Ugande a v rámci pápežských misií
a v rámci týchto pápežských misií sa vlastne rozhodli, že by chceli, že spoznali tam ten život a že chceli by tam pomôcť miestnej komunite. Na čele tej komunity samozrejme bol taký kňaz, s ktorým sú v kontakte, a teda sme v kontakte až doteraz. A že napadlo ich, že spôsob, akým im pomôcť, by bolo, že pestovať tam kávovníky a že potom, či by sme my ako Ebenika im v tom pomohli, tomuto odbornou časťou, lebo že oni o tej káve toho až tak veľa nevedia, ale zase vedia mnohé veci, ako logistika a rôzne ostatné záležitosti úplne výborne, tak sme tak mňa to veľmi zaujalo a ani sme veľa nerozmýšľali, pravdu povedať. Ja som si nerozmýšľala vôbec. To bolo také, že toto je ono. To bolo také, že naozaj, že to tak vyšlo, že to tak zapadlo. To si najlepšie veci vždy. Zapadlo do seba. No a vo finále založili sme značku kávy, ktorá sa volá Agape. Vychádza to tak z toho biblického vlastne Agape, ako takého oddychu a posedenia, ktoré je. Ten projekt je teraz v takej fáze, že postupne sa tam vlastne poslali sa tam peniaze na nákup tých prvých 5 hektárov, teraz ich je už aktuálne 7. Boli vysadené kávovníky, ktoré však po 3-4 rokoch až začnú rodiť, takže aktuálne čakáme na panenskú úrodu, na prvú vlastne úrodu, tak veľmi sa tešíme na to jednak a druhá vec, že sme strašne v očakávaní, že aké to vôbec bude, že či sme spravili tú svoju prácu dobre my, či spravili tú prácu dobre tí ľudia, ktorí sa vlastne o to starajú. Medzičasom v podstate už pod tou značkou Agape pražíme brazilskú kávu zatiaľ, a to kvôli tomu, aby sa ten projekt začal financovať. Že už sú zákazníci, ktorí si odoberajú tú Agape a tú kávu a prostredníctvom toho už tie zisky, ktoré z toho vznikajú, posielame vlastne naspäť do Ugandy. Zamestnáva sa tam niekoľko ľudí a v podstate rodín, ktorí pracujú vlastne na plantáži. A takou zaujímavosťou je, že prišla ku nám taká správa, že postavili sme vám dom. Že aký dom? No však, aby ste tu mali čo robiť, keď sem prídete a kde by ste mali bývať a tak. To také zvláštne to bolo pre nás, hej, že tak ste plantážnici. Že prečo? Je? No áno, len vieš, keď tam prídeš na týždeň, možno do roka, tak ako na čo ti je dom. Ale vo finále dá sa prostredníctvom toho podporiť aj to, že má kde byť škola, má kam chodiť lekár a tak ďalej, tak ďalej. Tam naozaj tie potreby tých ľudí sú niekde inde, ako sú tu u nás. A je veľmi pekné a fajn, že vieme aj prostredníctvom kávy, a to je práve ten presah, pomôcť ľuďom, ktorí sú od nás tisícky kilometrov ďaleko. Tak to je krásny projekt, a ako vás tam prijali? Predsa len to je úplne iná zem, ako táto naša. No, ja som v Ugande ešte nebol, sa priznám, to sa chystám sa budúci rok. A Luboš, ktorý tam bol vlastne, ktorý je súčasťou, takou hlavnou súčasťou toho projektu, tak on je, že veľmi taký, že skromný a pokorný človek v tomto a on tak, že tak v pohode, že funguje to dobre, že OK. A tí ľudia sú tam za to vďační, myslím si, že vo finále. A fakt som tiež zvedavý, že keď tam pôjdem, že ako to ja tam budem cítiť celé. Lebo zatiaľ to mám také, že sprostredkovanie a napríklad s tým kňazom, s tým Johnom sme si poslali video, cez WhatsApp fungujeme s Ugandou, to je také tiež celkom zaujímavé a to je o tom, že tie moderné technológie sú naozaj strašne ďaleko a vieme ich využiť aj v takomto relatívne tradičnom biznise, ako je káva a pestovanie kávovníka. Tak to som zvedavá, ako to sa bude vyvíjať ďalej, tak verím, že sa ešte porozprávame o tom, dobre. Ešte je jedna téma, ktorú by som chcela s tebou trošku prebrať a to je rodinné podnikanie, lebo vy ste rodinná firma a takéto čosi, tento model u nás nemá veľmi tradíciu, v podstate táto naša generácia je takými priekopníkmi sú tí podnikatelia, keď zakladajú rodinné firmy, lebo to až po 89. vlastne bolo možné. Tak ale ako sa podniká s rodinou? Lebo tam sa stierajú vlastne také tie hranice medzi prácou a medzi tým osobným rodinným životom. Keď obidvaja vlastne spolupracujete, tak pracujete asi 24/7. Či ako to je? Nedete si na nervy? Vieš čo? Že základná vec asi, ktorá tu je, že keď konkrétne sa bavíme, že vzťah mňa a Danky, manželky, je, že my si rozumieme. Mm-hmm. A aj keď sa nezhodneme na nejakých veciach, že máme na to iný názor, ale že rozumieme si. Že chápeme, prečo ten druhý má na to iný názor a tak ďalej. Že toto
súznenie alebo tento súzvuk našťastie máme. Uh-huh. My to máme takto. K tomu rodinnému podnikaniu ešte, že presne ako hovorí, že je to téma, ktorá podľa mňa by sa mala čím ďalej tým viacej dostávať do popredia, lebo môže to byť naozaj že takou chrbticou tej ekonomiky alebo jedným z pilierov tej ekonomiky, pretože nie sú tu len korporácie, ktoré držia tú ekonomiku alebo nejaké zahraničné veľké firmy alebo veľké investície a tak ďalej. Oni majú tiež to miesto v tej ekonomike, ale myslím si, že práve toto, že menšie rodinné podnikanie môže byť naozaj veľmi silnou nohou, ktorá môže tú ekonomiku držať. A ono, samozrejme, že každý sme iný a my sme, momentálne sme vlastne v tej Ebenike, v tom biznise dvaja, boli sme aj viacerí, na začiatku nám pomáhali aj rodičia, brat, švágor a tak. A nie vždy to išlo úplne perfektne, to treba povedať na rovinu, ale teraz to tak vykryštalizovalo, že naozaj, že sme jednak, že rodinná firma tým vlastníctvom a tým vzťahom, ktorý máme medzi Dankou a mnou, ale zároveň sa snažíme tie rodinné hodnoty prinášať aj do tej firmy. Že ja si nemyslím, že je rodinná firma tá, že keď ju vlastne rodina, že tam tá definícia končí. Mhm. Že skôr tamto iba ako keby tak, že spĺňa nejaké, nazviem to, že legislatívne alebo funkčné kritériá. Ale že keď to má naozaj fungovať a byť považovaná za rodinnú firmu, tak si myslím, že aj tie hodnoty tej rodiny a ten prístup by sa mal do tej rodinnej firmy dostávať. A či to už je tým, že vo vzťahu k zamestnancom tie hodnoty nejakým spôsobom vštepuješ a dodržuješ, alebo vo vzťahu samozrejme k dodávateľom, k zákazníkom a tak ďalej a tak ďalej. My napríklad tým, že sami máme rodinu, máme vlastne dve deti. Už ich zapájate do toho? Jednak trošku už začínajú pomáhať a samozrejme sú zvedavé, tak áno. Púšťame ich aj trochu, tak nazvem to, do kávovej kuchyne viacej. Mm. Ale vidíme, že ako je veľmi ťažké sklbiť ten rodinný život s tým pracovným životom. A myslíme si, že práve aj o tomto by mali byť tie rodinné firmy, alebo firmy s rodinným prístupom, keď to tak môžem povedať. My napríklad máme program pre ženy, ktoré u nás pracujú, kolegyne, tak myslím, že každá, ktorá má rodinu, tak pracuje u nás na skrátený úväzok. Že nepracuje na 8 hodín, ale pracuje na 7 alebo na 6 hodín. Je to proste možnosť, ktorú my v rámci toho rodinného ponúkame. Neriešime také, že idem k doktorovi, ostanem dneska s malým, lebo ho má teplotu alebo takéto veci. Toto absolútne u nás nie je taká nejaká, že striktne daná téma, všetko musíš, vieš, vydokladovať a takéto veci. Samozrejme, ideme v rámci legislatívnych daností, ale sme veľmi ako otvorení a tolerantní voči takýmto veciam. Ďalej, keď sú Vianoce, tak máme povinné voľno všetci. To je dobré. To máme nad rámec. Lebo si myslíme, že presne to sú sviatky, kedy by tá rodina mala byť pokope, mala by sa veľa rozprávať, mala by mať veľa zážitkov, mala by fungovať pod tým stromčekom a pri tom, nazvime to, že rodinnom krbe. Zase takisto podporujeme aj také, že aktívne trávenie času s rodinami, ja neviem, či už podporujú nejakých rekreácií a takýchto záležitostí. No a takisto my nejako nie sme zástancami nad časov. Myslíme si, že snažíme sa robiť všetko preto, aby sa tá práca stihla tak, aby si mohla odísť vtedy, keď máš odísť a neťahať do večera doma, v práci, ale mala by si byť doma. Mm-hmm. Takže v podstate vám ide o to a je pre vás dôležité, aby sa ľudia cítili u vás ako doma, ako v rodine a zároveň máte veľké pochopenie aj pre iné rodiny, lebo sami ste snažíme rodina a máte tú rodinnú firmu. Áno. A to je pekné, myslím, že to je veľmi dobré. Myslíš si, že lebo niektorí sa toho boja, vie, že spolu so svojím partnerom si založiť nejaký biznis, lebo že to budú veľa spolu a už potom to nejak nebude fungovať, ale ja to vnímam a cítim, že to je vlastne úplne naopak, že vlastne ten spoločný biznis a tá spoločná vízia, ktorú máme trebárs, môže práve ten vzťah veľmi podporiť a držať. Áno, nie je to vždy ľahké. No to nie je to vždy ľahké. A teraz budem hovoriť, ako to máme my. Ja si myslím, že fungujeme výborne aj vďaka tomu, a teda považujem to, že fungujeme výborne naozaj, že
Ja som v tom vzťahu, či už to berieme rodine alebo, pracovne v Ebenike, spokojný veľmi. A myslím si, že je to o tom, že máme spoločné hodnoty. Že naozaj, a tie hodnoty sú jednak naše domáce a tým pádom to prenášame aj potom ďalej. A to sú také veci, že na jednej strane funguje, že veľká dávka dôvery a veľká dávka rešpektu v inakosť toho druhého, kde naozaj si uvedomujeme, že nemôžeme byť všetci rovnakí, nemôžeme mať všetci na to rovnaký názor, ale rešpektujeme ten názor toho druhého a snažíme sa ho ten názor pochopiť, zobrať, absorbovať, zmeniť, keď je potrebné. Takže vlastne takéto aj obrusovanie možno takých nejakých potenciálnych hrán tam funguje dobre. Myslím si, že sme veľmi otvorení voči sebe a ako v dobrých rodinách, všade, keď vzniknú problémy, lebo všade vzniknú, to je jasné, tak nesnažíme sa ich zamietať pod koberec. Že jednoducho si povieme, aha, tak dobre, toto nám nevyšlo, tu som spravil chybu, hej, neriešime nejaké silné ega alebo niečo také, ale si povieme, že dobre, tak máme nejaký spoločný cieľ a to je, že dobré fungovanie a to dobré fungovanie bude len vtedy dobré, keď naozaj každý bude vedome, aktívne a vnímavo vstupovať do toho vzťahu a nebude sa len spoliehať na toho druhého veľakrát. Vieš, to je ako, že ja to mám tak v živote, hej, že nemyslím si, že je správny prístup, že prídeš doktorovi, pán doktor, ja som chorý, že správte so mnou niečo. Ja si skôr myslím, že za minimálne polovicu svojho zdravia zodpovedáš si ty sama, alebo ty sám, a možno aj za viac ako polovicu, hej, to ťažko kvantifikovať. A potom sú tam ešte proste objektívne faktory, genetika a tak ďalej, nejaké prostredie a tak, ale že stále je to o tom, že aktívne a vedome, keď niečo robíš s nejakým cieľom a ten cieľ je správne nastavený a ty užívaš si tú cestu, aj keď možno nie je ľahká, tak dosiahneš to, čo chceš. Hej? Že, mm-hmm. že, alebo v štáte to isté, že ja som tu občan, štát, postaraj sa o mňa. No, za mňa zle. Ja sa musím sám vedieť o seba postarať v prvom rade a keď sa mi stane, že zakopnem, lebo sa môže stať, tak ma ten štát podrží. Ale primárne nejdem s tým do toho vzťahu, že ty sa o mňa, štát, postaraj a ja potom budem vedieť fungovať. Nie, naopak. Ja sa budem snažiť o seba starať a keď sa mi náhodou niečo nepodarí, tak sú nejaké mechanizmy, ktoré má. No, vidíš, možno s týmto prístupom a s týmto postojom, ten je práve dôležitý, aby ti firma išla tak, ako ti ide, tak ja ti želám a vám teda želám, aby ste to dotiahli ešte ďaleko. Ďakujem. Veľa nových druhov kávy a nech to aj v tej Afrike dobre ide. Ďakujem. Želám ti všetko dobré. Ďakujem, Katrín, ďakujem. Rozprávala som sa s Marekom Fajčíkom, majiteľom rodinnej firmy Ebenika Coffee a hovorili sme o káve. Ďakujem za pozornosť a teším sa na budúce.